Moderné technológie majú väčšinou veľkú výdrž batérií, ale vždy je tá práve vaša vybitá. Sú kompatibilné skoro so všetkým, ale každý má doma takúto krabicu káblov, aby si vôbec mohol preniesť jednu pesničku z počítača. Tento telefón sa vie spojiť so všetkými na celom svete, ale väčšinou nemám signál. Telefón mám vždy po ruke, ale väčšinou sa 3-krát do dňa prezváňam, lebo neviem, kam som ho položil. Napriek ich malej veľkosti sa vám do tohto zmestí tablet a notebook. Máte na 20-eurový obal, ale vám sa rozbije, pretože ma padol na štrk. Poviete si, nie som závislý, ale chytá vás panika, keď neviete nájsť telefón. Ešte čo? Aha, väčšinou sa notebook neprehrieva, ale to by ste ho nemohli mať položené na kolenách. Máte síce neobmedzené voľné dáta, ale Wi-Fi hľadáte aj tak. Aha, niečo mám. Určite je ešte veľa ďalších vecí, ktoré vás serú na moderných technológiách. Teším sa teda na vaše odpovede v komentároch. Lajkujte, zdieľajte, odoberajte. Pozrite sa určite aj na moje sociálne siete uvedené v popisku a teším sa na vás v ďalšom videu.